Zdravím, dneska hráme kariéru za Barcelonu ďalšiu časť. Dneska budeme pokračovať tam, kde sme skončili. Skončili sme, ak si dobre pamätáme, v zápase s Real Sociedad, kto nevidel minulú časť, tak tu sú výsledky minulej časti. Dneska odsumujeme tieto zápasy spolu s Betisom a dneska zahráme proti Dortmundu. Znamená to, v týme sa nič nemenilo, tým je taký istý, všetko pristálo. Ale že dneska budeme mohli prerotovať hráčov a pripraviť ich na Ligu majstrov pre Dortmundu. Dneska dáme ale kratších časť toto. Tie akcie, čo sú tam, takže najdôležitejšie akcie dáme iba. Nebudeme dávať nič o celý zápas. Odohráme proste iba toto, ale zistíme. Asi máme veriť ďalší, možno ak časovo na to vychádza, tak sa zahráme ešte proti Atletiku Madrid. No, čaká nás zápas proti Brestois, ktorý by sme mali vyhrať úplne s prehľadom. Uvidíme, ako sa bude dadiť. Vyhra 1-0 Kubarsi a 1-0 iba. Sparta potrapila Atletico. Leva bude mať červenú kartu. Vymeníme práve Levu. Máme ešte hráčov hrať. 3-0 Rafinha má hat-trick. Fantastický Rafinha. Dneskaší zápas. O to tam padalo celý zápas. A dneska nás čaká práve ten Real Betis, ktorý bude napínavý. Real Betis by sa mohol aj prerotovať, by sa to tam mohlo. Takže prerotujeme základnú zostavu. Z Kubasiho príde Martinez, začal Olmo dáme dole, príde tam Fermín, Araujo tiež dole, dáme Garciu, Lamine Yamal v pohode tiež dole, príde Ferran Torres, Rafinha dole, príde tam Marcos Rashford a na hrotu tam Roberta Lewandowského. Uvidíme, ako sa hráčom bude dariť. Výhrada je o 2-1 Frenkie de Jong a Fermín dávajú gól. Nás čaká napínavý súbor proti Atletiku Madrid. Mohli by sme možno stihnúť aj ten zápas proti Atletiku. Uvidíme, či ho stihneme alebo nie. To není unavený, takže môžeme ísť na najdôležitejšie akcie. Poďme na to. On the back of a hat-trick, will he continue? Good evening, everyone. We're at the home of the Schwarzgelben, as they're known here in Germany, Borussia Dortmund, and what a venue this is. I'm your match commentator, Derek Ray, at the microphone, and sitting alongside me is the former Arsenal, West Ham and Coventry midfield player. And the Barcelona shape looks like this. Well, it's a 3-4-2. Rovno útok pre nás. Čo vysielame. Sme na Lewandowského. Lewandowski bol faulovaný. Budeme kopať. Priamy kop. Budeme, či ho premení práve Rafinha. Mimo. Nevadí. Borussia Dortmund zaútočí. Budeme brániť. Sme sa teraz zahrávkou, bohužiaľ nič z toho není. Teraz si bude útočiť a Koundé získava loptu. A útok pre FC Barcelonu. Uvidíme, čo vymyslíme. Dani Olmo. Pracuje si loptu, dobre. Nahráva to na levú. A tento bohužiaľ nedokázal nahrať na toto
Lamina Jamala. Dobre, Frankie de Jong. Rovno aj protiútok. Pedri na Lewandowského, ten na Olma. Olmo na Lamina Jamala. Jamal, bohužiaľ, nevadí. Druhý polčas. Teraz posuníme s tým a tu sme mohli zaútočiť protiútok. Olma, Borussia Dortmund znova útočí. Ale toto bude veľká šanca pre Borussiu Dortmund. Fantastický blok od Araucha. Lewandowski a zlá nahrávka. A toto by ešte Rafinha mal. Borussia Dortmund voľníko. Vidíme, ako to padne. Je to penálta! Takže penálta nás môže zachrániť a pomôcť nám poraziť práve Borussiu Dortmund. Lewandowski dáva gól! Robert Lewandowski premieňa a Barcelona vyhráva 1-0. Tu je šanca pre Barcelonu, ale bohužiaľ, bude tu protiútok? Nebude tu protiútok zatiaľ, to vyzerá. Dobre, Koundé vykopáva to dopredu. A koniec zápasu. Vyhrali sme a porážame Borussiu Dortmund 1-0. Nakoniec. Že budeme musieť prerotovať. No a pôjde dole, Pedri pôjde dole. Lamina pôjde dole. Lewandowski pôjde dole. Takto. Počkaj. Toto zmeniť. Musíme dať ešte. Tam Baldeho, ktoré už je v poriadku. Teď ho tam vrátim na ďalší zápas. A je to remíza 1-1. Začalo Ganes. A my pôjdeme na ďalší zápas. No, na ďalší zápas pôjdeme, áno, dáme do základu, či to na striedačku práve. Baldeo, je to už. Dobre, tak tam máme Pedriho. A my dáme v chode zatiaľ naspäť. Rashford dole, Fermín. Pôjde dole, tam dáme z toho pôjde Olmo. Tak dá vypôjde tiež dole, pôjde tam Pedri. Vesta Garcia, ale Vesta to tam bude na Odsimulujeme 7 dní voľna a zahráme takisto aj zápas proti Atletiku Madrid. To bude napínavý. We're here to enjoy a matchup that football fans are sure to relish. Which side will step up and deliver? It's all...
Greetings from Barcelona, one of football's spiritual homes. I'm Guy Mowbray, and alongside me for commentary is Sue Smith. And we've got La Liga EA Sports action. Najdôležitejšia akcia, ja som vedavý, ako dopadne tento súboj. Napínavý. This is the Barcelona team sheet. Sa nám protiútok. Vidíme, či sa nám to podarí využiť. Čiže Dortmundu sa na to využiť nepodarilo. Franky drží, dobre nahrávka na Lewandowskiego. Ten Lamina, ktorý sa dostáva pomaly dopredu a dostáva sa aj do 16. Ale kde je Reinildo asi? Neviem, ako som povedal, nestiel som prečítať. Franky de Jong znova rozohrávať bude tentokrát na Lamina Yamala. Lamine Yamal tentokrát sa nechce nechať len tak obrať. Dobrá spätná nahrávka Lamine Yamal. Škoda. Šanca tam bola voľný kop pro Barcelonu. Ale že by sme to skúsili. S Rafinhom predsa len tak skúsiť zo srandy. Rafinha. A je to nič, to bola slabá strela, to nič. Bohužiaľ, nevadí. Prahový kop pre Atletico Madrid. Sorloth a prahový kop. Bekonde. Dobre, Araujo. Dobre posunutý. Fermín mohol ísť dopredu. Proti útok Atletika. Rodrigo de Paul. Tu šance Sorloth a chyba, ktorú Atletico môže využiť. To Davis. Fantastický pozor, ešte šanca. Juan Garcia drží. Voľný kop pre FC Barcelonu. Ale z tohto voľného kopu by mohol padnúť aj gól. Rafinha skúša strelu a nedáva. Nechýbalo veľa, aby ten gól padol. Škoda, je tu protiútok Atletica Madrid, znova 70. minúta. Gallagher. Ako ten tu nedokáže získať. A pozor na Gallaghera, ktorý sa dostane do dobrej šanci. Alphonso Davies a je to gól nakoniec. Alphonso Davies to nestihol zblokovať. 85. minúta, útok FC Barcelony. Lamine Yamal to posúva na Lewandowskiego, ktorý bol... Není to faul. Rohový kop pre Atletico Madrid. A koniec zápasu, prehrávame 1-0. Atletico Madrid nás porazilo. Bohužiaľ. Simulujeme do tohto zápasu. Zápas odsimulujeme a uvidíme. Tento zápas, dobre, Franky de Jong, Lewandowski, Lamine Yamal. Vyhráva o toto prvé kolo pre Španiel. Čaká nás Superkopa, ktorú odohráme celú. Na budúcu epizódu odohráme si jeden zápas. Vidíme, možno simulujeme 2 zápasy. No vlastne nie. Dohráme jeden zápas a ďalšiu epizódu až dohráme finále. Dobre, toto bolo pre dnešnú epizódu všetko. Majte sa.